Vítajte z ďalšieho vlogu, ja som tu zase so s pánom odborným doktorom Poplom. Čau Popel. Čau pani doktor. Všetkých. Takže dneska už je to tretí vlog, ktorý natáčame. A máme tu odborníka doktora, ktorý odporúčuje tieto cukriky, Min2 s megami a zubnú pastu Sensodyne White. No takže za prvé. Čo dneska bude, pán doktor? Čo nám dneska poradíte? Dneska sa budeme venovať iným veciam ako tejto zubnej paste. Dneska Na si akú povieme, vec sa zameráme? Zameráme sa na vec, ktorá určite všetkých zaujíma a bude to vec dobrého zraku. Pretože bez tohto dobrého zraku neuvidíte ani tento vlog. Čiže sa pozrieme na nasledujúci... Má to vedľajšie účinky. No, takže vedľajšie účinky týchto cukrikov sú absolútne nezávadné. Okrem toho, že vám všetky zuby vypadajú. Ale sú také dobré na oči, že ani mrkva nemôže byť lepšie. S týmito cukrikmi uvidíte, prosím pekne, trojrozmerný obraz. Čiže je to úplne niečo nové, neskutočné. A tieto cukriky sú inovatívne vyrobené, made in USA a nie v Ukravine, ako všetci vieme. Pretože Ukravina vyrábala cukriky, ktoré zlepšovali náš zrak iba na Full HD rozlíšenie. Teraz vám ponúkam tieto cukriky v 3D obraze. Takže aké majú ešte také vedľajšie účinky tieto cukriky? Vedľajšie účinky: pri konzumácii môžete utrpieť hnačku. Nedoporučujem jesť viac ako 10 kusov. Vlastnoručne odskúšané. Takže pán doktor to už aj odskúšal, už vyspelo je dobre. Takže čo by ste ešte k tomu dodali, pán doktor? No, dodal by som nasledujúcu vec. Tieto cukriky spôsobili, že ja už vidím aj cez strom, nie len strom. Ale čo je podľa mňa výhoda? Napríklad si vezmite. Pozriete sa na nejakú kočku, uvidíte cez ňu. Alebo sa pozriete na nejakú škreku a uvidíte tiež cez ňu všetko. Čiže ju ani vlastne neuvidíte. Čo je pre vás určite lepší bonus. Pretože ja som tu mal minulé takúto škaredú pacientku, som skonzumoval tieto pekné cukriky a som sa cítil, ako keby som jednal s duchom, pretože som ich vôbec nevidel. Dobre, takže tieto cukriky Min2 s malgami, gumy, jogurt. Takže tieto máte vo vybranom obchode za 59 centov teraz v akcii. No nie je to bomba, veď to je len 59 centov. Vezmite si. Sama chybia. 5% cukru. No ja ešte niečo musím dodať. Vedľajšie účinky, tie vám nepoviem, lebo som nenabral odvahu tieto cukriky až tak otestovať. Čiže žalujte výrobcu Ukravinu. Ja viem, že som povedal, že je to z USA, ale tento produkt je shit Ukravina. No takže teraz ďalšom ďalej zistíme, si prečítame to celé a vám povieme, že dneska je to vlastne je, čo to všetko obsahuje a tak. Takže dneska to je zatiaľ všetko, takže majte sa.